Duško, tak pozdrav majstrov Slovenska z Košíc. A pozdrav všetkých, pozdrav hokejista Košíc. Majstrov. Takže bolo to super finále. A dobre finále. Tak. A hlavne pozdrav Tomáša Hrnku. A pozdrav Tomáša Hrnku. Tak, alebo aj Radeka Dejla. Radeka Dejla. Tak, že ťa spomenuli v Markíze. Ja mne spomínam Markíze. Tak si bol potešený? Bol som potešený, prekvapený bol som ja. Jak si kričal doma? Duša! A volali Duša na hotový, bol som prekvapený naozaj. Tak, ešte by sme chceli koho pozdraviť? Tomáš Tatar. Tak Tomáš Tatar je v Detroite, Duško, takže to nič. No ale že nech sa im darí, im popraj ešte. A nech sa darí aj Tomášovi, nech sa podarí sa na hokej. Tak. A nech sa darí sa toho prajem ja, Dušan Goga. Tak a ešte pozdrav Martina Štrbaka. A Martina Štrbaka. Tak, pozdrav Dušana Pašeka. A Dušana Pašeka. Tak, pozdrav Richarda Jenčíka. A pozdrav Richarda Jenčíka. Vačíka. Tak, no a ešte pozdrav Matejka z Gelnice. Gelnice Matejka. A Košice do toho. Košice do toho. Košice do toho. Košice do toho. Nebojte sa ničo. Neboj sa Košice.